Na frankfurtskom autosalóne sme si ho ošiahali. V Nitre na slovenskej výstavnej premiére sme sa k nemu takmer nedostali, ale tu na Sicílii ho máme plne k dispozícii. Nové SUVčko od Škodovky Karoq. Predná časť a predná maska korešponduje s tým dizajnovým jazykom Škodovky, hlavne čo sa týka SUV línie, takže logo na kapote, grill je v strede s takým tým zubom jedným a celkovo vyzerá veľmi dobre, prevládajú hrany, mne sa to páči. Ako býva zvykom, nové modely sa zväčšujú, takže aj Karoq oproti Yetimu narástol do dĺžky o 160 mm, rozšíril sa o 48 mm, čo je podstatné, narástol rázvor osy kolies o 60 mm a marketingovo sa dá komunikovať aj to, že svetlá výška sa zvýšila, ale o zanedbateľné 3 mm, má teraz 183 mm. Zozadu si Karoq takisto nespletete s iným autom. Zadné svetlá, typický C-čkový podpis, otváranie kufra môže byť aj podkopnutím. V základnej verzii 521 litrov batožného priestoru pri nesklopených sedadlách, ale keďže sme v Škodovke a tá má Simply Clever riešenia, aj tu môže byť za príplatok VarioFlex. To je usporiadanie sedadiel, s ktorými môžete vy variovať a vtedy aj ten batožný priestor variabilný. 479 až 588 litrov v základe pri nesklopených sedadlách. Na zadných sedadlách dostatok priestoru aj pre urastenejších pasažierov, ale teraz nám zahrá škodovacká hviezda VarioFlex. Interiéry trávi vodič najviac času a v Karoqu sa bude cítiť mimoriadne príjemne, aspoň ja to tak cítim, pretože tvorenie je z veľmi príjemných materiálov, pedantne spracovaných, je to klasika škodovácka, nemecký funkčný dizajn, žiadne výstrelky zbytočné, takže dominuje tu veľký dotykový displej. Zaujímavosťou je, že Karoq bude prvý model od Škodovky, v ktorom bude použitý aj virtuálny displej, čiže to, čo zatiaľ bolo len v tých prémiovejších značkách koncernu, ale my tu zatiaľ máme klasiku, veľký displej nevyčnieva, je pekne zabudovaný, klimatizácia a to, čo najčastejšie používate, je pekne na gombíky, ale cez ten displej nastavujete naozaj množstvo vecí, dajú sa jazdné režimy, keďže je to štvorkolka, máme tu offroad, rôzne parametre nám to ukazuje, kompas, prevýšenia, môžete si teda vybrať z rôznych jazdných režimov, eco, normál, šport, individuál, kedy si prispôsobíte niektoré veci, ako je odozva motora, riadenie a tak ďalej. Čiže veľmi, veľmi dobre sa tu naozaj cítim. Na pohon využíva nová Škoda Karoq benzínové aj dízlové motory. Tie dízlové to je koncernová klasika, čiže 85 kW 1.6 alebo 2-liter dízlový v dvoch výkonnostných verziách 110 alebo 140 kW. Benzíny v ponuke začínajú na 1-litrovom trojvalci. 1-litrový trojvalec sem dali. Výkon síce 85 kW, ale neviem, nejazdili sme s ním. Uvidíme, keď sa nám dostane do ruky. Mne sa zdá na takéto auto trošku slabší, ale hovorím, neviem, nemáme s ním žiadnu skúsenosť. Ale čo je nové v benzínových motoroch, je nové TSIčko s objemom 1,5 litra a výkonom 110 kW. A to by mohla byť taká zlatá stredná cesta. Zaujímavosťou je, že štvorkolkové verzie, čiže pohon 4x4, je vyhradený výlučne zatiaľ, hovoríme zatiaľ len pre dízlové motory. Podľa informácií od škodovákov by pohon 4x4 mal prísť aj do benzínu, ale zatiaľ bude k dispozícii len s dízlovým motorom. Škoda Karoq je auto, ktoré pred svojím uvedením patrilo asi k najočakávanejším novinkám na Slovensku a dá sa povedať podľa mňa, že škodováci odvedli skutočne dobrú prácu a mám taký pocit, že vďaka svojim kompaktným rozmerom bude ešte úspešnejší ako jeho väčší súrodenec Kodiaq, ktorý už si vyslúžil mimoriadnu popularitu medzi slovenskými vodičmi.